Čaute, čaute, zdraví vás Dave. A dnes tu máme viacej unboxingov, veci na Baju 5B. Dorazilo to z Anglicka, z RCMZ, RC Models, com UK, UK. Sa pozrieme, čo som všetko objednal, je toho dosť. No, čo pozrieme prvé? Sme tu. Full Force RC Shox cover. Navleky na tlmiče, oranžové, fajnové. Máme k tomu aj kľúčky. Asi v rovnakej farbe, to som ani nevedel, len som to tak odhadol. Dobre, super to bude. Máme tie kružky od DDM Racing. Tie HD, tie pevnejšie. Štyri kusy. Ďalej. Batéria do baje. Batteries. Tieto baterky som musel vymeniť, pretože mám asi 3 roky baju. Tak tam sú obyčajne 3000, myslím, že? To sú 5000-ky. Tie už sú ozaj slabé, nabíjam to dlho a po jednej jazde sa mi vybili, takže toto bolo treba. Týchto vecí nie je nikdy dosť. To polámem. Niekedy aj po troch jazdách je to na šrot. Takže som si zobral dve. Je to na spodok buginy. Takže tieto veci mám dve. Máme dve. To by mala byť karoséria. Sa na to pozrieme. Lebo dá sa mi to byť nejaké úzke. Čo nie tam to, čo tam má byť, ale... A je to tam, vidím, že to je dobré. Tam to, čo tam má byť. Prieskytné telo na baju. Teraz tu mali byť veci, na ktoré sa najviac teším, je to ťažké. A budú tam asi hliníkové časti. Našlo dôvod. Vidíte aj ďalej, ne? Trocha. Približke to vytrávam.
Tam tarará. Wow. No do piči. A to som zatešil. Super. Ťažké to je a to je len zadok sa mi zdá. Prosím pekne odrovanú. Dobre som chcel tie Fastlane. To prijeli príliš drahé, tak som zobral toto. Iba je na zemi. Toto sú predné teda. Tu máme posledný balíček. Na toto to sa potom podrobne pozrieme ešte. Horné čapičky na tlmiče, tyníkové. Tiež. Front shock tower. Spodok na tlmiče. Tak tiež. Sú rear axle. Zadné huby. H-Style Racing Product. To je všetko.